Takže, čaute ľudia. Moje meno je Flapid a vítam vás pri prvom dieli z našej série Survival. A začal som tu rád, kde som stavil barák, ale vlastne som to nenatáčal. Vedel som si to až v takomto priebehu, kde už mám urobenú riezku, čestky, aj som našiel jaskyňu, strechu mám začatú a ukážem som vám aj suseda. Prase. Bandiken. Si ja toho stlačím, to je 4. Proste po pár minútach zistím, že nenatáčam. Chytím reč. Skoro som zlomil klávesnicu. Skúšal hrať na klávesnici. Nie je to tak dobré ako na notebookovej. Notebook. Tak nejak. Prepačte. Tak. No, proste som ho chytil ten rage. Klávesnicu som mal chuť rozdrtiť na márne kusky. Asi to bolo preto, lebo som mal zapojenú tú klávesnicu a nejak to nereagovalo do tej klávesnice, lebo potom som si všimol, že som ju mal zle zasnutú. A tak to vám nemusí až tak vadiť to, že nemusí vám to až tak vadiť, no ja zlutujte sa! To tak. A páčili sa vám minulé videá? Poznámte sa s Cubelandom a komentujú on Cubeland, no. Áno, plánujú sa tu aj nové tie eventy, alebo mini hry. Čo, chceli by ste dať príklad nejaký bajník Minecraftový? Som videl nikde nejaký Minecraftový bajník na SMM kanalis. Kto nepozná, čo to SMM kanál, to je kanál, kde natáčajú filmy. A som si to aj urobil takú skrátku na strechu. Mohol by som to jumpnúť na strom. Tu. Ja viem, teraz hovoríte, že on je taký debil. Tak. A viem, ale čo sme tu ukázať. No. Poď. Yeah. Oh. Acrobatic skills. Ľudia, tak som to tu neurobil zbytočne v tom minulom dieli. Ja sedím. Fotka. Selfie. Wow. Very good. No! Za čo?
A sa na nikoho nepozeral. Keď si nabijeme Endermana. Dneska to zde. Dneska sa to stane. Nabijeme ho, nabijeme. Ja to dám! Joj, máme tu ľudia, máme prvú perlu. A začal by som sa vám chcel poďakovať za prvého odoberateľa a wow! A toto som tvrdil takto, ale vás som si to naklikol a tohoto suseda. Počkaj, aké má, tak už musel byť netri. Ja tam asi idem preskúmať lepšie. A vidím, že mu iron moc nešlo. A asi to budem odstraňovať. Ja kopem jak pán. Jak pán som kopal. To je práve ten plugin MMO. Oh jej. Šajdu. Tu nám som mohol nájsť diamanty. Nie tu na tejto, ale v tejto asi nie. Vlastne ešte vyšlo. Poď sem. Bože. Prišli si také inteligentné už. No tak zombík moc nie, ale nie. Ale ile sa vyjúbia týmto dierám, že keď som tu, že nejdu takto rovno a nedri som tam a takto obídu. Aha. Prečo nie je tak? Ako sa mi tu páči. Vylepšili. Ale ja mám nastavený nový. Áno. Tak, to stačí. Hubičky nechcem. Ja si myslím, že by sme to aj mohli ukončiť. Ak mi dovolíte, za kamerou sa vrátim do tej jaskyne, čo hovoríte, no? Čo? Nič? Mlčenie znamená áno, tak sa majte a príďte na server, je tu prča.